Bala na duo, budeme one rázo stromov. Čaute všetci, moje meno je Vixu a dneska vás vítam pri Skybaseovej challenge o Fortnite. Takže kam ideme? Tam. Takže to by dávalo logiku. Poďme tam, tam kopec dreva nahodíme, aby sme mohli postaviť Skybase. Ale mali by sme mať aj nejaký ten loot. Vieš akože, keď dá spod kopu, že aby sme prežili. Viem, že sem nikto nešiel, ale idem na strechu troška železa naťažiť. Bože, to bude taký nudný let's play. Čo robíš vlastne, kámo? Ťaž nejaké materiály, kámo. Využitočný. Kámo, keby to vyšlo, to by bolo epic. Mohli by sme po ten drobiť, lebo tam by mohol byť ten, jak sa to volá, to modré čudo. Teraz nebudem killovať, len keby si vy zautočili ako prvý. Hej, hej, dobre, čo som povedal? Ja otvorím zatiaľ ten drob, okej, ty, aj ty troška, nie? Hej, mal si umrieť. Uha, ale toto je blázon, tento človek je blázon, sa mu nážem tak. Oh, fuck, kámo, to čo robil? To je, čo za typka? Dostal crack. Dokážeš, ty spravíš Skybase, poď teraz stávaj do hora. Poď kámo, to dáš. Teraz si rýchlo hoď medkit. Daj si medkit, to nestiaš potom už. Zrešter ten ká... Ja idem zase na tú stratégiu, že idem full matro skoro úplne celé. Kámo, my sme v prdeli. Zóna je teraz v prdeli. A few moments later. Tu si neviem. Ak... Ideme tajnú misiu na otváranie. To pomôže, neboj, to pomôže, kámo, pozri, a rozpáli to tie mreže. Kurňa, draj, a vidíš, uvoľnilo to mreže, rozpálil som ťa. To zapálil. Rýchlo nasadať. Nasadnem, neboj, tu bude metka. Tak nebude metky, nevadí, pôda. Je počkaj, aha, tu išli týrci vedľa. A ešte jedno auto ide. Oh shit, kámo, toho zabijem. No kúsov, kámo, čo ti žive? Teraz pomaly opatrne ideme so zónou. Dobre, tak ideme stavať teraz, alebo ako? Stavať. Ja sa bojím, že to nevyjde. Ale ono to vyjde, ja tomu verím. Ale ono to vyjde, ja tomu verím. Ešte ak... Čo sa stalo? Bože môj, kámo, tu ma zachránila. Čo sa stalo? Zastrelíte. Nevadí. Hej, Japovci, stop it, nestrajte. Kámo, to čo sú za bláznou? Bože môj, ja chcem stavať Skybase-u. Prosím, neútoč. Ja sa nejako stiahnem do ústrania. Fuck, to bolo úplne, jak som to ja nechcel. O, kámo, o, auto. Zasrané auto, ja sa bojím. Počkám si na zónu, že kde bude zóna, a tu by som mohol začať stavať nejako takto. Fuck! Sa vraví, dotrieť všetko dobré. To vieš, to nie je možné. Ale je, ja tomu verím celou mojou dušou, mojim srdcom. A keď tomu veríš, tak sa to stane. Kámo, toto je taká ťažká challenge, more to je ešte more ťažšie, že olízni si lokeť. OK, nice, kámo, to vyzerá zatiaľ celkom dobré. To stačí takto, nie? Áno, to stačí, už poviem, choď len rovno. Žiadne trolovanie nebude, ja nejdem ho podkopať, to musíme. Ideme do high groundu, tak to je dosť blbé. Ja tak smrbí dosť do faka teraz a nemôžem zapustiť. Kámo, púšte na kolene, skúsim. Kámo. Nie. Fuck, rýchlo! Počkej, dá si jesť.